RTVS uvádza rozprávkovú hru Dlhovláska. Na motívy literárnej predlohy bratov Grimovcov pre rozhlas napísala Nadia Jurkemik. Zlodejka je tá protivná škaredá! Vráť mi to, to je moje! A nedám! Zjem si to sama! Ty si ostaň hladná! Môžeš aj uschnúť od hladu! Nerob mi zle! A budem a budem! Ňam, to je ale dobrotka. Ale, čo sa to tu deje? Filipa mi vzala oriešok. Posledný. Svoje si zožrala a teraz dochrumala aj moje. Zavidela mi ich. To od teba vôbec nie je pekné, Filipa. Je škaredé závidieť a robiť zle slabším. Ale, dedo, tak to vo svete chodí. Nehovor, že nevieš. Najlepšie sa majú tí, čo si vedia všetko vydupať. Slabosti a padavky majú smolu. Ale no tak. Ešte raz pohryzieš sestričku a uvidíš. A nemáš pravdu. Tí, čo robia zle, sa nakoniec potrestajú aj sami. Áno, sám som to zažil. Niekto ti robil zlo, deduško? Ale toto nebude príbeh o mne, ale o dvoch princeznách sestrách, ktoré boli ako noc a deň. Mňa nebavia rozprávky o nejakých princeznách. Ale ja mám rozprávky rada. Rozprávaj, detko. Kde bolo, tam bolo. A nebolo to nikde ďaleko ani dávno. Boli dve sestry. Princezné. Jedna so zlatými vlasmi a tváričkou ako anielik z obrázku. Tá druhá s vlasmi tmavými a pevnými ako drôty, ktoré jej nikdy nepadali do kučier ako jej sestre. Tvárou milou, keby sa stále nemračila a jej trošku väčší nos by si nikto nevšimol, keby ním stále znechutene nekrútila. Aj zuby mávala pekné, pokiaľ by odolala chuti na sladké drievka, ktoré občas zlomyselne motala svojej sestre do zlatých prameňov. Prečo mi to robíš? Aby ťa to pekne bolelo. Prečo ma tak nenávidíš? Lebo myslíš si, že si najkrajšia na svete a preto ťa majú všetci radi. Nie, nemyslím si to. Nie, že niečo nažaluješ, mamičke. Lebo uvidíš. Neboj sa, Žolí. To je ale hnusoba. Ako môže byť taká odporná? Princezné sú také podlé krysy. Začalo ma to baviť. Čo bolo potom? Potom to tak pokračovalo celé mesiace i roky. Až kým neboli obe dospelé. Bela bola nesmierne dobrá, ľúbila svoju sestru a trpela jej vrtochy a schválnosti. A tých bolo čoraz viac, keď sa o Belu začínali zaujímať pitači a o Žolí nikto. Keď bola škaredá, čo sa čudovala? Nikto ju nepopýtal o ruku, nie preto, že by bola škaredá, ale preto, že každému nadávala, dupala po nohách, posmievala sa. Ľudia ju nemali radi a ona nemala rada ich. No najviac neznášala svoju sestru. Najmä keď si tá našla ženícha, porodila krásnu dcérku a Žolí sa stále každý vyhýbal. Ahoj, moja maličká princezna. Aká si krásna. Máš vlásky ako aniel. Budem ťa volať Aniela. No, čo ja viem, nie je taká krásna, akási pokrčená, červená ako jahoda. S
tými vlasmi vyzerá ako nejaké čudo z lesa. A to meno? Smiešne. Prestaň, Jolly. Mala by si jej želať len to najlepšie. Na to sú preca sudičky. Nie, že budeš zlá a budeš sudičkám dupať po nohách, aby nám zlé priali. Sestrička moja, a prečo ma tak nenávidíš a neveríš mi? Veď ja som dobrá. Malá Anička, narodila si sa z veľkej lásky, no ty na tú svoju budeš dlho čakať. Ak nájdeš toho pravého, bude ťa ľúbiť takú, aká si v srdci. Ak sa do teba zalúbí len pre krásu, zle to skončí. Prajem ti, aby sa tak nestalo. Ja ti prajem, aby sa tak stalo. Pšt! Do vienka si dostala krásne zlaté vlasy. Ako ti budú rásť, tak bude rásť aj tvoja krása. Každý, kto sa dotkne tvojich vlasov, môže sa uzdraviť zo škaredých chorôb, získať zvláštne schopnosti a taktiež sa zmeniť z nepekného na krásneho človeka. No musíš dávať na svoje zlaté vlasy pozor. Stačí, aby ti z nich niekto, čo i len kúsok odstrihol, prídeš na veky o svoju silu. Šmik, šmik, šmik. A tretia sudička? Môžem poprosiť o posledné prianie našej malej anielke? Vstávaj! Je nám to ľúto. Naša tretia sestra mala náročnú noc. Veľa pracovných povinností sudičkovského želania do vienka, ale chcela popriať... Čo sa deje? Prečo je zrazu tma? Nič nevidieť. To ja nerozumiem. Čo sa stalo? A ja ti prajem, aby si bola foč. Konečne svetlo. Moja malá anielinka, kde je? Vzali mi ju. To tá tretia sudička. Zlá! Treba ju chytiť! Ale veď ona stále spí. Kto mi vzal moju maličku? A ako čas plynul? Malá aniela vyrastala vo veži, ukrytej hlboko v lese. Netušila, že Jolly je jej teta a nie mama. Vlasy jej rástli ako z vody, boli už dlhšie ako celá veža a jej teta sa ich chodila každý deň dotýkať, aby z nich načerpala krásu, po ktorej vždy tak túžila. Anielka, spusti mi svoje vlásky. Idem za tebou. Hneď to bude, mamička. To je námaha. Prečo vlastne nechodíš po schodoch a musíš sa vyťahovať hore po mojich vlasoch? Pretože som ja zábudlivá, niekde stratila kľúč od tvojho väzenia. Teda komnaty krásnej. Mamička, a prečo som tu stále zavretá a nemôžem ísť von? Už som ti to tisíckrát vravela. Dolu je samé nebezpečenstvo. Draci, vlci, ježibaby, ježidedovia a tak podobne. No, samé ohavy. To je ale zvláštne. Vždy, keď sa pozriem von z veže, nič také tam nevidím. Ani malého dráčika, ani jednu jedinkú ježibabku. Lebo sa dobre skrývajú. A už dosť o tom, dosť. No, poď ku mne, nech ťa pekne pohladkám po vlasoch. Mami, a čo je toto? O čom hovoríš? Máš strieborné vlasy, tu
A tu... To nie je možné. Ja ešte nemôžem mať odporné šediny. Daj sem tvoj vrkoč. Mami, neťahaj ma tak. Prepáč, nechala som sa uniesť. Nechcela som ťa vykvákať. Teraz už nemám ani jeden strieborný vlások. Však? Žiaden nevidím. Výborne. Tak sa mi to páči. Žiadne hnusné strieborné vlasy, žiadne vrásky. Len čistá krása. No, tak ja už pôjdem. Ostaň ešte chvíľočku so mnou. Ale nemôžem. Nie, samej smutný. Nechaj. Mám toho toľko. No, pekne si pospinkaj. A keby ti sem chcel vletieť drak, nepusti ho dnu. Ja by som aj takého draka uvítala. Aspoň by mi nebolo smutno. Nemôžem mať aspoň nejaké zvieratko. Nemôžeš. Zvieratá smrdia, škriekajú, štekajú, zavíjajú, púšťajú chrupy, slintajú. A ty musíš byť zdravá. No, aby si mi dlho robila radosť. Papa, spúšťaj vlasy! Kde len môže byť? Kto ju mohol vziať? A prečo? Kto nás tak nenávidí? Ale sestrička, veď je to už toľko rokov. Mala by si sa zmieriť s tým, že tvoja malá aniela je jednoducho fuč. Nikdy sa s tým nezmierim. Ja cítim, že žije a nájdem ju. Veď nič iné nerobíš, len ju hľadáš. A čím viac budeš hľadať, tým je pravdepodobnejšie, že niečo stratíš. Čo tým myslíš, Žoli? Nož, tvoj muž ako si často preč. Odkedy malá zmizla, ako si ho sem neťahá. A vlastne ani pri jej kolíske nebol. On len má veľa povinností a hľadá anielinku všade po svete. Chodíva často domov. Často? Ty si bola vždy taká naivná. Podľa mňa už malú prestal dávno hľadať. Ale ja ti pomôžem, ak chceš. Ak naozaj veríš, že je niekde v okolí... Verím. Sníva sa mi o nej. Vidím ju s veľmi dlhými vlasmi. V jednom sne som ju videla vo vysokej veži. Vo vysokej veži nie je. A čo by tam robila? Ale možno je v nejakom brlohu. Diere, komore. Mohol ju tam niekto zavliecť. Asi aj viem, kto. Kto? Nemyslíš vážne? Veru, myslím. Myslím. Kuchár sa tak čudne motá po okolí. Zazerá. Ľudia hovoria, že skrýva doma dievčatko. Jeho žena je odporná ropucha. Určite nebola schopná mu nejaké dieťa dať. A tak ukradli tvoju malú. Ale Žoli, vieš, že si za tie roky už takto obvinila komornú, záhradníka, aj pestúnku. Všetky sudičky sme kvôli tebe vyhnali. Sestrička, ale všetci tí ľudia sú zlí. Neprajú ti. A počula som ich, ako sa smejú, že ti malá zmizla. To bolo stále len... Dobre, že je fuč. Tak jej treba. Mysleli sme si, že tretia sudička... Tá chrápala. Chrápala, až sa steny triasli. Mohol to byť on. Kuchár. Bol to určite ženský hlas. Som si istá. Veď on je od toho sporáku, ako si pripečený. A ako stále varíš brndu čaj. Píska tiež ako variaca kanvica. Vravím ti... On malú zobral. Treba ho prešetriť, potrestať, vyhodiť. Si si istá? Najistejšia. Čo to je? Pardon.
Ja nie som žiadne čo. Ja som potkan Alfred. Prepáčte, pán potkan. Nikdy som žiadneho potkana nevidela. Iba som o nich čítala v knižkách. A tam sa píše, že ste... Čo? Že ste, no... Žiaden ostých, moja milá. Len to pokojne povedz. No, v knižkách sú potkany škaredé, zlé, ale vy ste celkom pekný. Máte lesklý kožúšok a zdá sa mi, že ste aj milí. Aj urodzený. Môj rod siaha ďaleko, preďaleko, pra-pra-pra-pra-prastríko, pištiak Hryzokus objavil Ameriku. Prosím? Ameriku. To nepoznáš? Je to strašne veľké a vraj chrumkavé ako lieskový oriešok. Bola si tam? Ja som nebola nikde ešte. Iba tu vo veži. Ale to je hrozné. Šialene smutné. Poď von. Nesmiem. Vonku je to nebezpečné. Čaká ma tam drak. Prepáč, že sa smiem, ale žiaden drak tam nečaká. Ja som vlastne ani nikdy žiadného živého draka nevidel. Iba som ich pár rozhrízol. Ty si rozhrízol pár drakov? Áno, nakreslených v knižke. Knižky mám rád. A ja... Ale čítam ich, nehryziem. Aha, no nevadí, aj tak máme niečo spoločné. No, mám pre teba zlú správu. Niekto ťa veľmi škaredo oklamal, milá moja. A ako sa vlastne voláš? Aniela. Krásne meno, nádherné. Ak ti môžem poradiť, milá Anielka, never rozprávkam o drakoch. Ak nejaký drak existuje, určite nečaká pod tvojou vežičkou. Veď by sa učakal na smrť. Milý potkan. Alfred. Alfred, ja som doteraz neverila ani na rozprávajúcich potkanov. Niečo ti prezradím. Ak to nikomu nepovieš, kamarátka ma tak... Akým? Veď som tu sama a okrem mamičky za mnou nikto nechodí. No tak, bol som tu včera aj predvčerom, keď si spala. Videl som tie tvoje... krásne vlasy a rozmýšľal som, či by sa z nich nedalo spraviť také pekné hniezdočko. Hniezdo z mojich vlasov? No, my radi hniezdíme, máme to tak dané. Keď som sa ich dotkol a začal sa zakutrávať, packami hrabať, uzliť... Tak to si bol ty! Prepáč, vtedy som zistil, že viem rozprávať. Dovtedy som toho mal veľa čo povedať, aby si si nemyslela. No nevyšiel zo mňa ani hlások, iba som pišťal. A tak mi napadá, nemáš ty čarovné vlasy? Možno viem, kto si... Pani moja, ale ja vašu malú anielinku ozaj nemám. No aj na to sa pozrieme, čo máš a čo nemáš, kuchár. Veľmi podozrivo sa tváriš, celý sa červenáš. No aj vlasy ti očerveneli od hanby. Ja som ich mal vždy také doryšavá, to je hlúposť. Prečo mi zase dupete po nohách? Len tak, nechceme nikoho krivo obviňovať. Ale vraj u seba skrývaš dievčatko vo veku anielinky. No. Kto hovorí také klamstvá? Nikdy v živote by som nič také nespravil. Ja deti nemám. No veď práve. Tak si si jedno ukradol. Priznaj sa. Neukradol. Pani Bela, nenechajte si nahovoriť od tejto... Au! Žoli, prestaň už s tým dúpaním ľuďom po nohách. A teraz nás nechaj. Porozprávam sa s ním sama. No. Nielen skúsi povedať tú vetu, čo zaznela, keď uniesli našu malú. No, ja ti prajem, aby si bola fuč. Spoznáme ho podľa hlasu. No dobre, povedz to prosím. Prajem, aby si bola
Fuš! Schválne teraz robí hrubý hlas. Povedz to tak, ako normálne hovoríš. Veď vieme, že máš taký, taký jemný hlások, ako keby ženský. Na, ale ja... Wow! Jaj! Už aby si bola fuč, ty jedna tuč! Ha! Ukázal sa. Je to on. Tento hlas si pamätám. A okrem toho, ako čo si chcel povedať? Že je moja sestrička tuč. Akože tučná? Nie. Nie? To bolo vám. Ste jedna odporná ženština. Ja som nič nespravil. Keby ste ma takto nezdrapili, nemal by som taký hlas. Stále ma len trápite. Urážka. Zbaviť funkcie kuchára? Hodiť do žalára? Trošku mučiť. Žoli, už stačilo. Choď, nechaj nás. Ako myslíš? No, ak ho necháš ubziknúť, nikdy svoju malú neuvidíš. Tak vidíte, pani Bela. Nemám tu žiadne dieťa. Iba to prasiatko. Na svoju ženu. Mrzí ma to. Nechcela som ťa obviniť. Ale Žoli tvrdila, viem, že... Viem. Viem, že teraz riskujem, ale vaša sestra, ona ma nemá veľmi v láske. Minule tvrdila, že kradnem z kuchyne, potom, že som ju otrávila, dokonca, že varím na schvál tak, aby tučnela. Prečo by to robila? Ja sa to bojím takto nahlas, ale viete... To snad nie. Žoli, čo to má znamenať? Vraj si kuchára, no, ľúbostne obťažovala. Kto ti povedal také klamstvá? Veľmi si opeknela, omladla, ale si stále rovnako zlá. Trápiš ľudí a aj mňa. Ale ako ťa trápim? Robím všetko preto, aby si bola spokojná. Krvopotne hľadám dceru, ktorú si si nechala uniesť. Čože? Veru, áno. No tak všetci si o tom hovoria. Dobrá matka by nedopustila, aby jej niekto uchmatol dcerku. Ale ty si vtedy určite pozerala do zrkadielka, ako vždy. A nepozerala si, kto ti berie malú. To je hlúposť. Tak to ľudia hovoria. Preboha! Ja som z Anielinky ani na sekundu nespustila oči. No, niekto sfúkol všetky sviečky. Nebolo nič vidieť. Ať si to videla. Ale mne sa nemusíš ospravedlňovať, sestrička. Veď ja ťa z ničoho neobvinujem. A mám ťa rada, aj keď si taká márnivá. No, tak... Rada by som si vyobímala svoju neterku, vieš. Toto mi nerob. Keď si na ňu spomeniem, keď sa narodila, mala také pekné vlásky. A teraz je už určite krásne vlasatá. A musí mať veľmi pôvabnú tváričku a milé spôsoby. A máme to v rodine. Žoli! Spôsoby. Nenávidím čakať dolu pod vežou, kým mi láskavo spustíš vlasy. Kričala som, volala. Čo si robila? Nič. Mamička, len som sa trochu zasnívala. Snívanie je škodlivé. Aj jedna princezná snívala o krásnom a chrabrom princovi, ktorý pricvála na bielom koni a priletel si po ňu drak. Ale veď draci neexistujú. Sú iba v rozprávkových knižkách. To ti kto povedal také nechutné klamstvá? No... Počkať. Počkať. Nie, že kto. Ako je vôbec možné, že ti to niekto povedal? Ty, kto tu bol? No, Ty, kde si bola? Bola si vonku? Hovor! Au! Netras so mnou.
Prepáč. Ale rozrušila si ma. Kto si dovolil klamať moje dievčatko? Ty mi asi neuveríš. Ale je to po... Aniela, kamarátka moja vlasatá, mám pre teba horúce správy. Viem, kto si a viem aj, kto je tá ženská, čo ťa tu drží. Je to sprisáhanie, je to podvod, je to dačo strašné a rozčuľujúce. Je to po... Potka! Ups, aha, tak ja už pôjdem. Ty hnusný, odporný hlodavec. Ach, ty do peňa. Mamička, nesmieš mu ublížiť. Ale ako mamička? Anielka, to ja už by som ti bol dávno lepšou mamičkou ako táto. Zlá a škaredá striga. Ty, čo si to povedal? Ja mladnem. Ja som stále krajšia a krajšia. No to určite. Čo ti popraskali všetky zrkadlá? Aj ty počkaj. Ja schytím metlu a budeš ľutovať. Nechytíš ma, nechytíš. Si stará, tučná, ale najmä si protivná. Ja mám ťa, potvora. Mamička, nechaj ho, to je môj kamarát. Špinavá krysa. Vedel som, že si zlá, ale že si až takáto. Zlatovlasú anielku nebude nikto volať špinavá krysa. Ale veď to patrilo tebe, hnusoba. Mám ťa už plné zuby a nedovolím, aby si ohrozoval moju dcérku. Kam ho berieš? Neubližuj mu. Hnusoba hnusná, ako mu to mohla spraviť? Aj mne je ho ľúto, to by si nemala dovoľovať. Konečne si sa prejavila citlivo. Už som sa začínal báť, že aj moja vnučka je rovnako zlá ako Žolí. Detko, povedz, že prežil. Až že ho zase uvidela. Nechajte sa prekvapiť. Prešlo veľa rokov. Aniela bola stále zavretá vo veži a už sa so svojím osudom celkom zmierila. No, netušila, že osud, čo jej vyveštili sudičky, sa stále naplňa. Neskutočné. Protivná babizňa lezie do veže po dlhých zlatých vlasoch, ktoré sú dlhšie ako celá cestička, po ktorej som sem prišiel. Dobre. To bol len rečnícky obrat. Jasné, že nie sám a neprišiel som, ale som sem docválal. Docválal si ty, ako povieš. Ja som len sedel. A keď toto vidím, padám do kolien. Kto vie, kto je tam hore, že má také vlasiská? Určite nejaká storočná ochechuľa. Veď také vlasy rastú minimálne celé storočie. Počuj, Pejo. Vieš, čo to znamená? Stará babka, čo má vypestované takéto vlasy, tá musí pestovať aj iné majetky. Čo je? No nevyvaľuj na mňa oka, ale vieš, čo myslím. Dobre, viem, čo som ti slúbil, končíme s tým. Ale už len posledný krát. A potom ti kúpim, čo len budeš chcieť. Kopu sena, nový postroj a podkovy zo zlata. Nevzrušuj sa, to som prehnal. Aj tak by sa ti na nich zle chodilo. A teraz už nerči. Poďme si vypočuť, čo sa tam hore deje. A nedúb. Vieš, čo je naše heslo? Hlavne nenápadne. Ja neviem, čo sa to deje. Stále žiaden zaujímavý pýtač. Všetci sú akýsi na nič. Hlúpi,
Drzí. Hneď utečú. Moji pýtači? Zbabelci. A ty nevtipkuj. Samozrejme, že nie tvoji. Moji. Ty máš na pýtačov čas. Minimálne 20 rokov. Ale veď už mám 18. 18 je nič. Treba si počkať. A ja čakám. Ale asi sa nikdy nedočkám. Zase mám šedivý vlas. A tuto vrázka. A tu? Tu? Sádielko tu, vyschnutá ruka tam. Ty nebuď drzá. No rýchlo, daj vlasy. Ale ja už som sa česala. Ticho! Vlasy! Do čerta! Už to vôbec nefunguje. Čo je s tebou? So mnou? Áno, s tebou. Schválne mi nechceš pomôcť, však trápiš ma. A ja sa tak o teba starám. Ľúbim ťa. Opatrujem. Chránim. Až priveľmi. Ja už mám toho plné zuby. Chcem ísť preč, je mi jedno, či je tu dolu drak. Radšej sa ním nechám zožrať, ako sa tu sama zožírať od nudy. Nikam nepôjdeš. A keď budeš takáto, nebudem už ani ja za tebou chodiť. Odchádzam. Tak choď, mamička. Ale ako mám odísť, keď mi nespustíš vlasy? To ja už neviem. Okamžite. Ty okamžite ich spúšťaj. Dedulo, to je ale čudná rozprávka. Ako mohli zázračné vlasy len tak prestať čarovať? A robiť tú babizňu krásnou a mladou? Nejde o to, či je to rozprávka. Ale zloba dokáže oslabiť a zničiť aj krásne a zázračné veci. Ale tá Jolie bola pekne hlúpa. Musela vedieť, že sa to môže stať. Nemala byť až tak veľmi zlá. Nemôžeš byť zlý málo alebo veľa. Keď už raz niekomu schválne škodíš, vráti sa ti to. No ale chcete počuť, čo bolo ďalej? Áno. Som tu. Spusti mi svoje krásne vlásky. Ticho, somár sprostý. Dobre, tak kôň sprostý. Nesmieš nás prezradiť, lebo nebude nič. Ani seno. Drahá moja, veď ma nenechávaj toľko čakať. Mám pre teba prekvapenie. Nič. Asi sa pohnevali. Alebo spí. Počkaj, ale veď. Pre tú tmu som si nevšimol. Vlasy predsa visia dolu z okna. No, je to vysoko. Možno, keby som sa postavil na tvoj chrbát. Ale nebuď taký, stále len protestuješ. Myslí na to seno, kopa sena, aj cukor dostaneš. No tak, postav sa rovno. Tak, nemykaj sa. A najmä už nerdži. Ticho. Už ich skoro mám. Počkaj, áno. Keby som náhodou padal, stoj dole. A chytaj ma. Nie, že sa začneš pásť. To je ale milé prekvapenie. Ja som ozbrojená. Nevyzeráš. Som. Ak si ma prišiel napadnúť, nech ti to ani nenapadne. A ak som prišiel s dobrým úmyslom? Neverím ti. Určite si lúpežník, zločinec, zlý čarodejník. Abrakadabra! Au! Zbláznila si sa. Budem mať hrču. Povedala som ti, že som ozbrojená. Kde si videla, aby nežná žena ovalila muža? A čo to vôbec je? Rozprávková knižka. A ak okamžite nezmizneš, bude to ešte horšie. O, drahá, vlasatá dievčina, veľmi sa bojím. Čo tu ešte máš? Ďalšiu rozprávkovú knižku? Alebo ma omotáš a pripútaš vlasmi? Výborný nápad. Počkaj, veď neber všetko tak vážne. Začníme odznova. Ja som Lukas. A ty si... Strašne nahnevaná. Zmizni preč.
ono to tak trošku nejde. Sem som sa dostal po tvojich krásnych vlasoch, takže aj cesta dolu vedie len cez ne. Ak teda smiem prosiť... Na to zabudni! Dobre, tak tu ostanem s tebou. Navždy. Máš niečo pod zub? Celý deň som nejedol. Zhodím ťa z veže! Keď som sem šplhal, netušil som, že to poviem, ale ozaj sa mi páčiš. Ďakujem ti, krásavica. Ešte prídem. Aj, prepáč, Pejko, že som ťa nechal tak dlho čakať, ale neuveríš, čo som tam našiel. Žiadna stará babizňa, ale krásavica. Trošku zvláštna, drzá, ale keby si ju videl, takú by som vedel ľúbiť ako koňa. Ale to tak. A zjavne je to taká domasetka. No máme problém. Okrem zlatých vlasov a peknej tváričky tam nemala žiaden majetok. Čiže... ideme tam, kde sa na nás usmeje šťastie. Viem, že sa ti to nepáči, ale mne sa páči, čo vidím v diaľke. Krásny zámok. Ako som sľúbil, bude to posledný raz. A potom, už budem žiť čestne. No, hio, Pejko, hio! Prišiel, tvár sa nenápadne. Zahraj to na oslaveť, ty vieš ako. No, a teraz sa sem postav. Nech sa dostanem do okna. Snáď sa nikto nezobudil. No, našťastie je to tu nejaké zaspaté. To je ale krása. Ale pozrime sa. Hnusný zlodej. Stráže. Stráže, sem sa. Nie, nie, prosím, prosím, nie. Ja vám to vysvetlím. A čo chceš vysvetľovať? Prišiel si sem lúpiť. Nie. Videla som ťa. Nie. Za toto ťa trest neminie. A ver, že bude riadne krutý. Nie, pani, je to všetko inak. Ale... veď ja vás poznám. Áno? A odkiaľ? Sledoval som vás. Zapáčili ste sa mi. Videl som vás, ako idete do takej vežičky. A potom... Takže si ma sledoval? Mhm. No a to ti kto dovolil? Mňa nebude nikto len tak sledovať. Prepáčte mi to, krásna dáma. Nemohol som si pomôcť, keď som videl vaše... ladné pohyby a keď som zazrel vašu tvár ako z alabastru, bol som stratený. Netáram. Ste krásna a spanilá. Ak chcete, tak vám to aj zaspievam. Ste krásna ako hviezda jasná, čo z neba padá, padám, padám a ja z vás na zadnicu sadám. No, radšej nespievaj. Nespievaj. Nie, stačí. Ak si chcel prísť a vyjadriť mi svoj obdiv, mohol si to spraviť inak ako cez okno. Mrzí ma to, pani moja, tak ak som vás nevhodne prepadol, ja radšej pôjdem. Keď už si tu, tak môžeš so mnou povečerať. O takomto čase, pani, vedie noc. Aha, ja mám dobrý apetít, no. No, aj rýchlo trávim. Pokojne si dám aj druhú, aj tretiu večeru. A na mojej postave ti to vôbec nebadať. Aha. Alebo snáď áno? Nie, absolútne nie. Naopak, ste štíhla ako najštíhlejšia laňka. Veľmi rád s vami povečeriam. Dala by som zobudiť služobníctvo, ale aby sme mali súkromie, dovolím ti vojsť do kuchyne a niečo nachystať. Bude mi cťou. Čo som komu urobil? Je to výborné. Dolejem vám ešte vínko. Tak ak inak nedáš.
Ty si veľa nezjedol. Prepáčte, viete, mám alergiu. Môžem jesť len špeciálnym príborom. Inú ako zlatú lyžičku si doma do úst nevezmem. Nemám rada chorých ľudí. Ale aby si vedel, aká som milá, mám pre teba zlatú lyžičku. Áno. Tu, v mešci, zavesenú na páse. Neverím služobníctvu, určite by mi ju ukradli. Áno, áno, áno. Aj všetko ostatné. Na. A nemyslíš si, že mi ju ukradneš? Mám ju stále pripútanú šnúrkou k pásu. A čo si to o mne myslíte? Nikdy v živote by som nikoho neokradol. Vás, vás už vôbec nie. Myslím si, čo ja chcem. Dojeme a môžeš tu prespať. V hostovskej komnate. A ráno sa porozprávame, aké máš ozaj so mnou úmysly. A ak sa budeš dobre správať... Áno. Možno ti dovolím... Aby si sa o mňa uchádzal. Áno? No. Po ničom inom netúžim. Ešte vám dolejem vínko. Ďakujem si za výbornú večeru, ktorú som sám nachystal. A toto... Toto si beriem ako odmenu za to, že som ťa musel počúvať, ty krásavica. Pejko, toto si nezažil. Strašná babizňa, najprotivnejšia ježibaba. Ale aspoň zaplatila za moju očarujúcu prítomnosť. Ale, ale, čo to tu máme? Lyžica, kľúče, nožnice, aj britva, že by na jej chlpy na brade. A to sa môže zísť. Tu brzdi! A nevyvaľuj zasa tie okále. Už sme o čosi bohatší, tak sa môžeme uchádzať o priazeň zlatovlasej krásavice, čo bojuje knižkami. Fuj! Niekde sú tu potkany. Tie teda práve nemám v láske. Krásavica, spusti mi svoje krásne vlásky. Niečo som ti zabudol povedať. Chod preč! Kde asi majú hniezdo? Mal by som sa zachovať ako chrabrý muž a hniezdo zlikvidovať, aby sa drahé nezamotali do vlasov. Ale keď mne sa hlodavce tak hnusia... Dobre, dobre, dobre. Som síce zlodej, ale môžem sa zachovať aj rytiersky. Zdá sa, ako keby tu niekto zatarasil potkanom cestu von. Stačí to odtiahnuť. Pozrime sa. Jedno potkanisko a taký hluk narobil. A ty ale vyzeráš celý šedivý. Zdá sa, že si aj na jedno oko slepý. Tučný, ako keby si sa dlho nehýbal. Ty si ale zvláštny. Tľapko ukazuješ smerom do hora, vyskakuješ, ako keby si sa chcel dostať hore. Počkaj, ty poznáš tú peknú dlhovlásku? Zlatíčko! Čože? Myslel som, zlatovlasá kráska. Je možné, že by si mala za kamaráta takého... staršieho potkana? Tvári sa, že ťa pozná. Potkan Alfred? Myslela som, že... Chcem ho vidieť. Je to môj najlepší, jediný kamarát. Ozaj je zvláštna. Budeš teda musieť spustiť vlasy. Tento starý chudák nevyzerá, že by sa k tebe vedel dostať inak, ako keď ti ho vlastnoručne donesiem. Dobre teda. Alfred, kamarát môj drahý, tak si mi chýbal. Myslela som, že ti ublížila, že ťa zabila a nikdy ťa už neuvidím. Sám som bol prekvapený. Uväznila ma, dokonca mi hádzala omrvinky a týrala ma rečami o tom, aká si smutná. Vedel som, že to robí schválne a tak som ju občas pohryzol. Asi som u tej babizne predsa len vypil viac vína.
hovoriaci potkan, ktorý doteraz len pišťal? A stačilo, že sa dotkol tvojich vlasov a po ceste do vežičky aj ako si omladol. Už nie je škaredý a šedivý. Vyzerá... Mladší a krajší, áno. To robia anielkine vlasy. Vďaka ním sa celé tie roky robila mladšou aj tvoja teta Žoli. A inak, ty si princezná. Tvoja mamička žije na zámku a nikdy ťa neprestala hľadať. Aj tvoj ocko. Ten ťa všade hľadá po svete a pritom ťa mal rovno pred nosom. Počkaj. Je toho na mňa priveľa. Moja teta? Áno, tvoja zlá teta. To som ti chcel povedať, keď ma chytila. To ona je tá krysa, ktorá vie len zle robiť. Musí sa jej zbaviť. Ako? No utiec ja... Koho to tam máš? Videla som, ako k tebe ide môj pýtač. Za toto vás oboch potrestám. Pýtač? To určite nie. Potom ti to vysvetlím. Našťastie sa sem nemá ako dostať. Aniela, tvoje vlasy! Nechala si ich vysieť z okna, rýchlo vyťahnime ich! No, ten kôň, čo stojí dole, zaspal a priľahol ich. A do čerta! To robí vždy, keď sa riadne napasie. Pejo! Pejo! Okamžite vstaň z tých vlasov! Pejo! Nepočuje, spí ako drevený. Už idem hore, na... Neprajte si ma. Aniela! Keď si odstrihneš z vlasov, príde o všetku svoju silu. A spadne dolu. Ja neviem. Bojíš sa, že aj ty prídeš o svoju krásu? Mne sa budeš páčiť aj tak. Budeš najkrajšia aj s vlasmi na chlapca. Tak hryziem! Nejde to! Máš príliš veľa vlasov, sú ako koberec. Nemáš tu nožničky alebo nôž? Nie, mamička, teda ona mi všetko ostre zobrala. Už idem, už som skoro tam. Ja tu možno niečo mám. Ha? Ale veď, to je jej mešec. Odkiaľ ho máš? Aj to ti potom vysvetlím. Teraz musíme rýchlo strihať. Ak teda dovolíš. Dovolím. Ja tie vlasy už nechcem. Chcem žiť inak. Šťastne, nebyť už vo veži. Túžim nájsť rodičov, zamilovať sa a... No, boskávať sa môžete aj inokedy. Ak ju teda zastavíme. No, to sa budeš musieť ty, fešák, od anielky na sekundu odlepiť. Viem, prečo nemám rád hlodavce. Tak, posledný šmik. Preboha, snad sme ju nezabili. Kto ma to budí z krásneho sna? Čo to? Ja rozprávam. A čo to? Ale to je nádhera. To sú mi krásne vlasy. Hoci ma celého omotali, ja nemôžem sa ani pohnúť. Sú také hebké. Vôbec nevyzerajú ako seno. Seno mi ale slúbil ten trkvas. Kde vlastne je? On zase mešká. No za to tu leží nejaká ženská. No pozriem sa bližšie, či nepotrebuje pomôcť. Fúj, to je ale strašné. Normálne som sa zľakol. Však má asi 350 rokov. Vyzerá staršie ako táto vežička. Čo? Čo to trepeš, ty sprostý kôň? Ja vždy len pravdu. Avšak sa ráčte pozrieť tuto na svoj odraz do mláčky. To nie je možné. Čo sa to so mnou stalo? Hnusné bradavice, odporné vrásky. A mám... Veď ja mám chlpy. No, máte a dosť odporné. Teda nechcel by som také. No, ale ak vás môžem utešiť, hoci ste strašne odporná, aspoň nemáte nič zlomené. No...
Vďaka mne. Nič nie je lepšie, ako padnúť do teplého a mäkkého. Dokonca hnoja. Drahý Alfred, čo sa ti to stalo? Asi tomu rozumiem. Keď som ti odstrihol vlasy, prišla si tým o zázračnú moc, vďaka ktorej rozprával. Ale čo to počujem z dola? Zdá sa, že sa rozpráva, či skôr háda nejaký kôň so starenou. Ojoj, ak bude toľko tárať, ako doteraz frkala Erdžal, už sa neviem dočkať. Ale ako sa cítiš ty? Asi krásne, ako by mi odľahlo. Aj vyzeráš krásne, nádherne. Ja som vždy koňovi hovoril, že raz prídu domov, aj krátkovlasé dievčatá. Alfredko, prepáč. Takmer sme na teba zabudli. Mrzí ma, že už nerozprávaš. Ale my si rozumieme aj bez slov, však. No, ako sa dostaneme dolu? Po vlasoch to už nepôjde. Každá komnata, a teda aj každé väzenie, musí mať dvere. Stačí ich len nájsť. Ale nemáme kľúč. V našom remesle máme heslo Buď vždy pripravený. Tak poďme. Ja vás síce nepoznám, ale vy asi nebudete dobrý človek. Však dobrí ľudia nie sú nikdy takýto príšerne ohyzní, škaredo nenadávajú. A... Hejo! No, a máme ho tu. Zlodeja, podvodníka, čo mi dal to najhoršie meno na svete. Že Pejo. Pejo! Pejo! A ja ti už nebudem trpieť tie zlodejiny, to si vyhoď z tej tvojej načesanej hlavy. Ale toto je kto? To je princezná z veže? Vy ste ale skutočne krásna. Už ste sa do seba aj zamilovali? No, v tom prípade zase neberte vážne, čo som povedal. Tak je to síce zlodej, ale inak má pomerne dobré srdce a cválam s ním už dlho. No, doteraz sa do žiadnej nezapozeral ako do vás. Ale z vás unesený. Ty si ešte utáranejší kôň, ako som si myslel. Mohol by si sa už utíšiť. Mohol. Mohol. Ale najprv ti musím niečo vrátiť. Ty vieš za čo. Ja, ale ty si ma kopol do zadku. Veru. Veru. A vieš prečo? Lebo si... Si... A je pokoj. Tvoje odstrihnuté vlasy stratili silu. Zaujímalo by ma čo. Ale veď ešte budeš mať čas ma spoznať. Ak teda budeš chcieť. Si vážne zlodej? Bol som. Ale už nechcem byť. Máš šťastie, že o zlodejoch sa v rozprávkových knížkach veľa nepíše. Snad to nie je nič také hrozné. Nie je. A odteraz budem už len slušný a poctivý. Aby som ti dokázal, že... Že? Že ťa ozaj ľúbim. Viac ako koňa. A jeho mám ozaj rád. Však, Pejo. Alebo vymyslím ti teda iné meno, keď bude čas. A čo bude s mojou tetou? Kde vlastne je? Asi utiekla. Hambila sa. Však sa aj má za čo. Pôjdeš so mnou? Moja krásna... krátkovláska. Pôjdem. Ale najprv by som chcela ísť na zámok. Za mamičkou. Vezmem ťa tam. Pejko? Jo! Au! A ako sa to skončilo? Bola svadba? Veru, bola. Lukas už nikdy nekradol, ale naopak. Pomáhal kráľovi s vládnutím a zaviedol aj kadejaké novoty. Predsa len pochodil toho veľa ešte, keď, no, získaval veci. Kradol. Áno, ale zmenil sa. Dedo, nechcem, aby sa mi stalo niečo zlé. Možno by som mohla stratiť chvost, aj zuby, nebudem môcť jesť. To by bola pohroma. Samozrejme, môže sa ti to stať.
Ak neprestaneš sestričku trápiť, skončíš zle. A nebude na to treba ani čary. To nechcem. Alfredko, bežte do komory. Máte tam nachystané maštrty. Mám ťa rada, kamará. Deduško, to je ona? A ty si ten Alfred? No, presne tak. To je moja najlepšia kamarátka, anielka, pri ktorej sa Lukas zmenil. Aj vďaka jej dobrote tu my môžeme žiť. A budú tu žiť aj vaše deti a ich deti. No a teraz sa už poďme pozrieť, aké maškrty nám nachystala. Skončila sa rozprávková hra Dlhovláska, ktorú na motívy literárnej predlohy bratov Grimovcov pre rozhlas napísala Nadia Jurkemik. Účinkovali Alfred, Richard Stanke, Bella, Henrieta Koláriková, Žolí, Olga Belešová, Aniela, Veronika Horvátová, Lukas, Ondrej Kaprálik, Kôň Pejko, Peter Sklár, Sudičky, Dagmar Sanitrová, Lucia Vráblicová, Kuchár, Laco Kerata, Johana, Veronika Drobová, Filipa, Tereza Heftiová. Produkcia Silvia Lukáčová, hudobná dramaturgia Katarína Bielčiková, majster zvuku Stanislav Kaclík, dramaturgia Zuzana Kolmosová, réžia Milena Lukáčová. Rozhlas a televízia Slovenska 2016.